Ahojte, vám som Michal Barbier a dnes ideme ukázať, ako so svojou vlastnou váhou zapracovať na svojom výskoku a zlepšiť si výbušnosť. V minulosti mi chodilo veľmi veľa správ ohľadom toho, že ako je možné, že mám taký vysoký výskok, že skáčem tak vysoko, že robím tie salta vysoko a tak ďalej, a tie otázky ešte stále pravidelne chodia. A to je jeden z dôvodov, prečo som sa rozhodol urobiť toto video na výbušnosť, na odraz, hlavne ako s ním pracovať s vlastnou váhou. Ale na začiatok si musíme poznamenať to, že výbušnosť je bojová schopnosť, ktorá je veľmi podmienená geneticky. Čo znamená, že tí, ktorí to dostali do vienka, tí, ktorí sa narodili s dobrým percentom výbušnosti, tak tí budú mať o mnoho väčšiu výhodu ako tí, čo nie. A tí, čo nie, tak tí si nevybudujú až taký veľký výskok, ako majú tí, čo to majú geneticky podmienené. To ale pre nás neznamená to, že teraz sa na to vykašľame. Jednoduchosti to znamená to, že áno, možno nebudem mať až taký veľký výskok ako taký atletický jumper, ale viem ho minimálne zlepšiť. A toto je presne pre tých makačov, ktorí chcú na tom pracovať a chcú si zlepšiť výskok. Takže to je veľmi dôležitý faktor, ktorý treba poznať, a tak sa môžeme teraz pustiť do prvého cviku, ktorý vám odporúčam, ktorým sú takéto klasické výskoky z kolien. Väčšinu cvikov, čo si dnes ukážeme, sú priestorovo nenáročné. Všetky cviky robíme s vlastnou váhou, čo znamená, že reálne to môžete robiť na cestách, alebo či ste doma, posielke a tak ďalej. Pri niektorých budeme potrebovať pomôcky, pri niektorých nie. Čiže viete si vybrať, ale môžeme ísť teraz pomaličky na prvý cvik. Prvý cvik, ktorý vám odporúčam vyskúšať, sú takéto klasické žabáky alebo drep výskok, pri ktorých sa budeme snažiť teraz ísť zadkom k zemi. Veľmi tu bude zohrávať úlohu mobilita členkov a cez vystreté chrbát sa snažiť odraziť z rúk aj z nôh čo najvyššie hore, opakovať aspoň 8 krát tento cvik a snažiť sa dať čo najväčšiu snahu alebo respektíve čo najviac síly do jedného opakovania, preto ideme iba 8 opakovaní. A pri tom výskoku ťahajte čo najvyššie tie ramená ku ušiam, lebo toto vám bude ťahať tú výšku hore. Aj keď sa potom odrážate, gymnasti využívajú tie isté techniky. Porondáte, ťahajú ramená vysoko na to, aby potiahli tú výšku ešte vyššie. Čiže toto je dobrý cvik, pri ktorom si nacvičiť techniku. A pôjdeme 8 opakovaní, ešte raz ideme čo najnižšie zadkom, odrazíme sa z rúk, z nôh, ťaháme tie ramená hore a opakujeme aspoň 8 krát, dajte si aspoň 4 série. Druhým cvičením sú takéto výskoky z kolien, pri ktorých sa budeme snažiť vyskakovať čo najvyššie, podložiť vlastne nohy pod zadok a ísť do drepu. Urobíme to niekoľkokrát, aspoň 8 opakovaní, maximálna snaha do každého opakovania. A čo sa týka prevedenia, tak teraz sa budeme snažiť ten zadok držať čo najvyššie nad kolenami a neísť s ním ku petám. Budeme tam robiť taký najmenší hip hinge, čiže taký pohyb pánvou. Čím budeme krásne rozvíjať hlavne výbušnosť hornej končatiny, a keď to spojíme, tak toto je tiež veľmi podstatná časť pri výskoku. Musíme použiť aj tie ruky a tunak sa presne zameriame viacej na túto časť. Čiže čím menej robíte ten pohyb pánvou, tým viacej pracujete rukami a tým je to náročnejšie. V treťom cvičení sa teraz vystriedame a budeme sa zamerievať skôr na výbušnosť dolnej časti tela. A to spravíme tak, že ruky dáme za telo, držíte ich stabilne za sebou, ramena sú stiahnuté dole, snažíte sa s nimi nehýbať absolútne, vôbec s nimi nebudeme pracovať. Čisto budeme pracovať teraz iba s dolnou časťou tela, čiže členky, kolena a bedra. A celý cvik spočíva v tom, že budeme používať expander, ktorý si omotáme okolo dakého stĺpu alebo okolo dakej rebriny trebárs. Niečo, čo sa vám nepohne a bude pevné. Dáte si teraz ten expander okolo pánvy a pôjdete do takého mierneho drepu. Môžete ísť na 90 stupňov, ak budete schopní vyskočiť a využiť maximálnu silu v rámci toho jedného opakovania z tejto pozície. Ja osobne chodím niekde medzi, čiže nejdem úplne až 90 stupňov, ale idem kúsček vyššie. A odtiaľto sa snažte nerobiť bouncing, čiže zadkom nejdete dole a hore, ale čisto iba z tejto neutrálnej polohy sa snažíte vystreliť cez nohy hore a dopredu a čo najďalej ako vás pustí.
OK, čiže znova dávame tam maximálnu snahu do jedného opakovania, ten expander vás stiahne naspäť, choďte do tej pôvodnej pozície a z tejto pozície opakujete znova takých 6 až 8 krát. V ďalšom cviku sa budeme snažiť pracovať s jednou nohou. A to tak, že budeme vo výpade a v takom výpade, kde budeme mať jednu nohu na vyvýšenine. Čiže dajte si ju na takú lavičku, na takú vyvýšeninu, čo je aspoň vo výške vášho kolana, ale s touto nohou nebudeme reálne tak extra pracovať. Budeme sa snažiť teraz odrážať čisto len cez tú prednú nohu a to takým štýlom, že budeme tlieskať pod nohu a snažiť sa to kolano vyťahnuť čo najvyššie ku hrudníku a znova pôjdeme takých 6 až 8 opakovaní. Je to dosť náročné cvičenie aj na stabilitu, keď dopadnete, skúste tam udržať tú stabilitu, chvíľočku si počkajte a idete znova. Explozívne vyskočíte, tlesknete si popod koleno a opakujete. Vystriedame obidve strany a ideme ďalej. Týmto našim posledným cvikom je výskok na vysokú prekážku, pri ktorom sa budeme snažiť využívať tie techniky, ktoré sme si vysvetlili doteraz, akorát, že ich spojíme všetky dokopy. Čo znamená, že ideme dole, odrážame sa čo najvyššie, ramena ťaháme, používame ako silu dolných končatín, tak aj švih horných končatín na to, aby sme sa dostali čo najvyššie a preto si tú prekážku musíte nastaviť tak, aby to pre vás nebolo ľahké, ale aby to nebolo ani nemožné. Aby ste boli schopní vyskočiť na ňu aspoň takých 6 krát. OK? Čiže toto je náš posledný cvik, vyskúšajte si ho, je to jednoduché, efektívne, jednoduchosť je krása a toto je také spojenie všetkého tohto, čo sme trénovali predtým. Čiže všetko si to môžete zobrať ako takýto okruh, alebo osobitne, alebo v super sériách, je to už na vás, ten štýl tréningu si môžete prispôsobiť, to je 5 cvikov, ktoré vám odporúčam na váš výskok, na to, ako si o tých pár percent zlepšiť svoju explozivitu, svoju výbušnosť v rámci výskoku. Tak tuto máte 5 rád odo mňa, ako zlepšiť svoj výskok, ako zamakať na výbušnosti a verím, že sa vám video páčilo a budem veľmi rád, ako zazdieľate či už na Facebooku alebo na Instagrame z toho dôvodu, aby sa dostalo medzi ľudí, ktorí to reálne potrebujú, ktorí to vyhľadávajú a aby sme mohli túto pohybovú kultúru šíriť o niečo ďalej. Takže verím, že sa s vami vidím pri ďalšom videu a zatiaľ sa majte. Čaute.